Ženské osobnosti slovenskej histórie a ich presah do súčasnosti. To je projekt Heritage, ktorý je súčasťou programu Creative Innovation Lab. V rámci neho Kreatívne centrum Arténa realizovala v apríli workshop v Birminghame. Tento tvorivý vizuálny workshop viedla dizajnérka a tvorkyňa audiovizuálneho obsahu, pôsobiaca v Londýne aj na Slovensku, manažérka Theatre London Rebeka Jurčacková. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Povedzte, čo vás tomu viedlo? Aký bol ten impuls pracovať na takomto projekte a navyše s témou ženských osobností slovenskej histórie? Áno, tak ja som sa od malička venovala histórii, dokonca som ešte počas mojich mladších rokov sprevádzala aj na Beckovskom hrade, takže tá história mi bola veľmi blízka. A najmä tie ženské príbehy, ja som vždycky vnímala, že v tých učebniciach dejepisu sme dosť zanedbávali tú ženskú časť histórie. Angličania povedia, že her story, to je taký termín teraz, ktorý tam letí. Takže som sa k tomu chcela začať venovať, pretože si myslím, že aj moderné ženy by sa vedeli veľmi inšpirovať niektorými týmito historickými dámami z našej minulosti. Budete aj konkrétne menovať niektoré dámy? Áno, tak samozrejme moje obľúbené, ktoré som si vybrala do projektu, sú Alžbeta Bátory, veľmi známa naša šachtická krvavá grófka, potom mne veľmi blízka Alžbeta Coborová, čo bola vlastne manželka Juraja Turzu z Oravského hradu, ktorá bola veľmi vychýrená bylinkárka a takisto aj v podstate šéfovala niektorým biznisom turzovským, napríklad riadila pivovar v Bytči, a potom ešte Mária Séči, ktorá aj bránila svoj vlastný hrad. Hovoríme o premene kultúrnej identity na vizuálny jazyk. Ako sa to robí, aby to bolo zrozumiteľné? V podstate si treba nájsť nejaký element v tej histórii, ktorým sa potom človek vie inšpirovať. Ja som si v tom našla napríklad tie nádherné historické obrazy, tie kostýmy, tie šaty, ktoré tie dámy nosili. Napríklad som sa inšpirovala čipkami alebo krajkami. Z toho som potom vytvorila vizuálny jazyk, v podstate vlastnú abecedu, inšpirovanú týmito čipkami. Takisto som potom používala rôzne iné elementy, aby som to nejako doladila. Snažila som sa to aj trocha interpretovať pre ten vizuálny jazyk toho moderného človeka, zapojiť viac farieb do toho, spraviť to také hravejšie. Potom nastupoval ten audiovizuálny obsah, tá tvorba tých videí, zapojenie modernej hudby a tak ďalej. A z toho vlastne vznikol celý ten vizuálny jazyk, ktorým to komunikujem. Vo svojej tvorbe prepájate grafický dizajn, performing arts aj audiovizuálnu tvorbu. Ako sa tieto disciplíny navzájom ovplyvňujú v kreatívnom procese? Podľa mňa sa veľmi doplňajú. A už aj počas môjho štúdia na vysokej škole v Londýne, keď som teda študovala grafický dizajn, tak nás lektori v podstate tlačili a posúvali do toho, aby sme ten dizajn prenášali aj do toho pohybového média, alebo aby sme s tým pracovali aj napríklad prostredníctvom animácie. Preto aj som tvorila vlastne videa, kde som používala animáciu. A celkovo to tak nejak spolu súvisí, že ten vizuálny jazyk je veľmi rozmanitý a dá sa to v mnohých sférach a prevedeniach potom použiť. Workshop sa venuje teda historickým príbehom a prepájajú s osobnou skúsenosťou. Ako ale nájsť rovnováhu medzi rešpektom k histórii a súčasnou autorskou interpretáciou? Áno. Tak myslím si, že netreba si vymýšľať nejaké historické fakty. Človek by si to mal nejako naštudovať. Ja som si tiež robila dlhý research predtým, než som začala interpretovať. A potom sa tak nejak pridržať tých faktov, o ktorých vieme, že sa určite stali. Ale keď tam máme troška možnosť také nejakej našej vlastnej interpretácie, alebo keď vidíme, že niekde možno tie pramene nie sú úplne jasné, niekde niečo vynechali, ale vieme sa napríklad vcítiť do toho človeka, lebo tie ženy boli takisto ľudia ako aj my, čiže cítili tie isté emócie, radosť, strach a tak ďalej, tak potom si to vieme troška tak zinterpretovať, aby sme sa do toho vedeli vžiť aj my dnes. Hľadanie samozrejme historických faktov je určite veľmi dôležité, ale keď sa pozeráme na celý ten vizuálny koncept, tak z vášho umeleckého pohľadu, čo je najdôležitejšie alebo veľmi dôležité a potom tie menej dôležité veci? Áno. Tak určite treba zachovať nejaký ten element, ktorý sedí do toho historického kontextu a z neho sa potom odvíjať a možno si ho troška zmodernizovať, zinterpretovať. Ja som sa aj v tej mojej vizuálnej tvorbe, v tých šatách, v tých rekvizitách s ním tak trošku hrala, že som spravila kolekciu, ktorá bola modernejšia, ale potom aj repliky verné tým historickým šatám. Napríklad aj to, čo mám teraz na sebe, tento korzet, tak to je vlastne jedna časť z tej mojej tvorby. Čiže
To, čo máte teraz na sebe, Áno. to je vlastne na podporu projektu Heritage. Presne tak. Alebo v rámci neho už teraz musíte chodiť neustále takto? Rada by som, akurát napríklad nám to tieto moderné, naše moderné okolie až tak nedovoluje, keď často lietam, tak v tomto by som asi neletela samozrejme, alebo v tých veľkých šatách, v tých veľkých robách. Ale myslím si, že sa tie historické tie oblečenie historické dá krásne interpretovať a použiť aj v 21. storočí, keď si z neho zoberiete nejaké prvky. Napríklad ten korzet je celkom pohodlný, keď ho nosím takto kugaťom a vyzerá to veľmi pekne esteticky. Keď už teda hovoríme konkrétne o vašej osobe, o vás, tak vy sa pohybujete medzi Londýnom a Slovenskom. Ako toto ovplyvnilo vaše vnímanie kultúrnej identity a povedzme kultúrneho dedičstva? Veľmi silno. Ja som sa presťahovala do Londýna, najmä teda kvôli štúdiu najprv. Ale čím dlhšie som v zahraničí bola, tým viacej som si začala vážiť tú našu slovenskú históriu, tú našu krásnu kultúru, to hmatateľné dedičstvo. A veľmi ma to ako keby ešte viacej spojilo s tým domovom. Že človek niekedy si neuvedomuje, aký je šťastný, aké tu máme veľké bohatstvo kultúrne na Slovensku, až kým neodíde a nevšíma si všetky tie rozdiely. Takže ja som stále prepojená so Slovenskom veľmi silno. No a v Londýne a v Spojenom kráľovstve nie ste určite jediná, tak povedzme aj, aký má komunitný rozmer tento projekt. Tak v podstate najmä prostredníctvom tých workshopov sa snažíme tú komunitu združovať a spájať, aby sa ľudia rôznych vekových kategórií, či už aj mladí študenti, alebo aj pracujúci profesionáli, aj starší ľudia, nejak naučili pracovať s tou našou aj slovenskou históriou alebo s nejakým svojím osobným príbehom a potom ho nejak pretvoriť do niečoho digitálneho. Keďže žijeme teraz v veľmi digitálnom svete, tak si myslím, že je to aj také moje poslanie trocha učiť tých ľudí pracovať aj napríklad s tvorbou týchto vlastných videí a pretaviť ten vlastný projekt, ten vlastný nápad a ten príbeh do niečoho, s čím potom vedia pracovať aj prostredníctvom tvorby tých reelsiek na sociálne siete a tak ďalej. Čiže sa učia v podstate tým. Áno, znie to jednoducho, ale nie každý je taký nebojácný a nie každý má také veľké odhodlanie umelecky experimentovať. Čo by ste práve takýmto ľuďom odkázali? Že sa netreba báť. Že to vždycky vyzerá veľmi strašidelne na začiatku a že veľa ľudí sa bojí spraviť práve ten prvý krok a vôbec začať, lebo najmä keď sú perfekcionisti, tak by to chceli hneď na prvý raz dať úplne perfektne bez chyby. Ale netreba sa bať začať. Všetko je raz prvýkrát. Treba skúšať, treba experimentovať. Tak je to aj s dizajnom, ale podľa mňa aj so životom celkovo. Takže určite nebať sa, ísť do toho, skúsiť, hlavne začať a postupne sa človek bude zlepšovať a nájde si tú cestu v tom. Hovoríme o začiatku, ale predsa len niektorých by ste možno nalákali na to, čo si z projektu odnesú. Takže aké konkrétne skúsenosti, zručnosti si odnášajú po workshope? Takže účastníci workshopu sa vždy naučia vytvoriť si nejakú svoju vlastnú vizuálnu identitu. Či už svojej osobnosti, alebo svojej značky, alebo projektu, ktorý by potom chceli napríklad zrealizovať alebo propagovať. Vytvoria si tento vizuálny jazyk, naučia sa ho používať, naučia sa ho spraviť jednotným, aby to nebolo stále nejak inak, aby sa vlastne usadila tá ich konkrétna vizuálna identita. Potom sa naučia vlastne tvoriť tento obsah, tvoriť si scenár, rozprávať, spraviť to tak, aby to bolo zaujímavé, chytľavé aj pre publikum a napokon sa to naučia aj natočiť a takisto aj zostrihať a zeditovať, aby to bolo hotové, pripravené, postnúť na sociálne siete. A samotný projekt Heritage je už tiež taký, že hotový, ukončený, nič tam nepribudne, alebo s ním máte ešte nejaké plány? Toto bude môj celoživotný projekt, dovolím si povedať. Veľmi ma to baví, milujem rozprávať tie príbehy tých zaujímavých žien. Je to nádherne aj vizuálom. Ako vidíte, tie šaty sú extrémne inšpiratívne. Takže je to len začiatok, bude sa to rozbiehať ďalej a mám s tým ešte veľké plány. Vy teraz zo Slovenska budete odlietať naspäť do Londýna, tak aké tam budete mať plány? Tam máme teraz rozpracovaný jeden veľký projekt so Slovenským divadlom v Londýne, takže tam pracujeme na dokumentárnom filme, takže teraz máme nejaké dni aj natáčania. Čiže vždy, keď priletím do Londýna, tak práca začína, takže idem pracovať. Povedala Rebeka Jurčacková. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Dovidenia.